Seredi sa konal už po štvrtýkrát vianočný benefičný koncert občianskeho združenia Pomocníček, ktorý organizujú s jediným cieľom – pomôcť handicapovaným deťom. Buď finančnou čiastkou alebo vecným darom. V ich činnosti ich bez nároku na honorár podporujú aj známe tváre. Tento rok to bol Miro Jaroš, Mária Čírová a Igor Kmeťo. Tohtoročný benefičný koncert mal široký záber, Pomocníček rozdával radosť doslova po celom Slovensku. Finančné dary išli do Banskej Bystrice, Púchova, Ždiaru či Smížian. Domovy sociálnych služieb z Pastuchova, Šintavy a Štrkovca si odniesli hodnotné vecné dary. Rozdali sme 4 poukazy vo výške 500 eur 4 rodinkám a 3 poukazy na vecný dar. Bol to rehabilitačný bicyklik. Tieto bicykle nám sprostredkovala pani Koláriková, ktorá je našim stálym sponzorom. Obdarované bolo aj občianske združenie Pomocníček, získalo 10 poukazov na kanisterapiu. Mesto Sereď venovalo 200-eurový finančný dar. Členovia združenia sú vďační za každú pomoc, ktorá k ním príde, aby ju mohli posunúť ďalej tým, ktorí to potrebujú. Vďaka svojej práci majú podporu mnohých ľudí s láskavým srdcom a to si nesmierne vážia. Cítim veľkú vďaku. Veľmi som im vďačná, či sú to dobrovoľníci, alebo ľudia, ktorí chodia na naše akcie, alebo sponzori. Moderátorskou stálicou tohto podujatia je obľúbená Adriana Poláková. Keď ju pred 4 rokmi oslovili na tento projekt, prišla iba zo zvedavosti, no po prvej skúsenosti jej Pomocníček prirastol k srdcu. Keď vidím, že čo robia, ako to robia a prečo to robia, tak už to považujem za takú svoju... Oni sú taká moja rodina, ktorým ja takto pomáham. Svojou účasťou podujatie podporil aj Miro Jaroš, Mária Čírová a Igor Kmeťo. Keď sa dá pomôcť, tak veľmi rád pomôžem, lebo pomáham ľuďom aj iným smerom. Dá sa povedať aj finančne, keď sa dá, kto potrebuje. Takže na to sme tu ľudia, aby sme si pomáhali. No ja som veľmi rada, že tu dnes môžem byť. Samozrejme na ponuku účinkovať tu som reagovala pozitívne, pretože som mala voľný termín, tak som sa veľmi potešila, že môžem prísť a aj ja môžem pomôcť, tak to sa veľmi teším. V rámci podujatia predávali aj kalendár Pomocníček, jeho súčasťou je 8 detí a známe tváre showbiznisu, ktoré fandia združeniu. Výťažok pôjde konkrétnym deťom, ktoré sú v tom kalendári. Presne iba im deleno 8 to bude, minulý rok to bolo 7 detí, teraz to je 8, na budúci rok to bude možno 10, keď to bude raz, tak to bude raz, tak sa budeme len tešiť. Vianočný benefičný koncert splnil svoje poslanie. Aj vďaka vám sa podarilo vyzbierať 1557 eur. Samozrejme ďakujem všetkým, ktorí prišli a podporili túto vec, proste podporili deti, ktorým vlastne odovzdáme vyzbierané peniaze z tohto koncertu a tešíme sa aj na budúci rok. Pre televíziu Kraja Stanislava Janegová.